Come on.
som ja neprišla darmo. Do sotrička dve vajíčka a do vačku jednu kačku. A ja, malý Andro, nebudem darmo vinšovať veš, len za dva groše. A mne Androvi koláč, makový koláč, leba, mne všetko treba. Celý doniesol som vám oceli, aby ste nevypadli z posteli, aby sa vám hrnce misky nepobili, sekery neštiepali, kolesa nelámali. A ja malá pána popá zasíkaná, na ruky ma ozieba, tak vám teda vynšujem iba toľko, koľko viem. Pokoj svätý hojnosti a tečte. A ja, malá vinšovnička, pýtam k sebe do košíčka. Ak mi dáte, tak mi dajte, dlho ma tu nemeškajte. Počalo ma oziaba, mám sa domov ponáhľať. Aký som, taký som, sopel mám pod nosom, vinšuje nám pokoja, vy ste nestúpili do hnoja. Utriem sopel do rukáva, nech sa každý